Dědo? Ano? Můžeš mi prosím tě s něčím pomoct? Jasné. Robím prieskum mojej rodine na dejepis. Niečo ako rodokmeň minule? No, niečo také, len teraz to musím spracovať ako súvislý text. Mm-hmm, výborný nápad. Myslíš? Áno, korene sú veľmi dôležité. Som si istý, že z vašej generácie nikto nevie, kto boli jeho praprarodičia alebo dokonca prarodičia. No, dobre, tak to znie zadenie. Porozprávaj sa s rodinou a zisti meno a povolanie tvojich predkov a dostane sa čo najďalej. Vidíš? Navyše chcú, aby ste sa rozprávali s rodinou namiesto hľadania na internete. Výborné. Som rád, že vaša učiteľka si nemyslí, že sú tam odpovede na všetko. Teda poviem ti niet nad dobrú hlavu. Dobre, začneme. Mhm. Takže starí rodičia. Hej, ako sa volali? František a Margita. OK. Fajn. A čo robili? On bol obchodný cestujúci a ona žena v domácnosti. Spolu mali 6 detí. Okej, dobre. A ďalej? Takže prarodičia? No. Takže on sa volal Alois. Alois. Okej, čo robil? On bol obuvník. Ale nie hociaký. Mal taký malý obchodík na hlavnej ulici v Nitre. No. Nie. Prepáč, ja som si ho pomýlil s jeho bratom. Si si istý? Áno, on sa nevolal Alois, ale Alfons. Alfons sa volal. Zapíš si to. Som si istý, že sa volal Alfons Veselý. Veselý, hej? Veselý, áno. OK. A tvoja prababka? Prababka? Ako sa volala? Ona sa volala... Na z... Prosím ťa. Mohol by si to overiť na internete? Existujú vraj dobré stránky s rodokmeňmi a záznamy z matrík a tak. Prosím.